Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska ideme hrať, dal som si predstavku na YouTube, pretože neviem prečo. Ale zase ideme hrať Hypixel. Dobre, už máme nejaké goldíka. Sorry, že som tak dlho nenatáčal. Tak skoro pol roku som nenatáčal. Ale teraz už to natáčam, takže môžeme ísť už obstavať nejako posteľ. Trošku som porobil shortov. To ste si určite mohli všimnúť na mojom YouTube kanáli. Som to trošku shorty porobil. A trošku som lepšie skúšal lepšie hrať Minecraft. Ako ste si mohli všimnúť, už mám aj bojový texture pack alebo resource pack, ako to vyvoláte, to je úplne jedno. A posúďte, či som sa zlepšil alebo zhoršil, alebo som úplne tak istý v PvPčku, hej. Posúďte, hej. Naposledy som Hypixel hral, natáčal Hypixel iba raz. A to bolo pred neviem koľkým, vidíte to na obrazovke, možno. OK, takže teraz som to nedokázal. Super. Dobre. To už môže stačiť, nie? Nie, toto nie. Čo je 7 ironov, či 7 týchto goldov. Posledný gold potrebujem. Nice. A ideme si zobrať. Nice. Diamantový meč, tu by som si určite zobral, kámo. Idem si zobrať aj nejaké bloky. Tak, rebríky. Nice. Dream falošný, hnusný. Som ho porazil. A určite nie som lepší jak Dream. Určite nie. Hnusný, falošný Dream. A ja nie som ani trošku dobrý. On akože skápal na full damage, ten falošný Dream. Hej. Kámo, tak to je falošné jak. Ľudia v dnešnej dobe falšujú. Kámo, teraz si hovoríte, že ja mám Dreama, ale nie. Ja som si to iba zobral a urobil z toho svoj vlastný skin, ktorý je to môj hlavný skin. Hej, toto je môj hlavný skin. A žiadne také, že kopírujem, hej? Nemyslíte si to, kámo. Nice. Tak si môžem zobrať. Ok, tak.
to by aj možno stačí teraz. Teraz je môj cieľ vypnúť červených. Červení sú mega otrávni. Ale aj idem po Dreamovi. Kámo, vážne. Sorry. Prepáčte, ľudia. Prepáčte. Počkať. No, typek. Dáme si to na nožnice, mám. Dobre, tak. A tam hore je Dream. Aha, ja sa nejdem stavať, pretože... Dobre, tak ja sa nejdem postaviť. Nice. Dal som ho. Není ani dobrý, ani zlý, hej. Je tak akurát ten Dream. Ale Dream je dobrý. Reálny Dream. Kebyže to je reálny Dream, tak on je dobrý. Kámo. Čo chceš? Ty vole. Ja som mal také šťastie.